Obyvateľov mestských častí Hliny a Bôrik sa už dotýka úprava dopravného usporiadania. Na cestných komunikáciách pribudli dopravné značky a zmeny sa taktiež dotkli maximálnej povolenej rýchlosti. K projektu zmeny organizácie dopravy v rezidenčnej oblasti Bôrik a Hliny došlo z toho dôvodu, že jedná sa o rezidenčnú oblasť, ktorá má primárnu funkciu bývania, avšak častokrát sa stávalo tým, že kde tá štvrť mesta je situovaná medzi sídliskom a centrom mesta, tak si často vodiči skracovali práve keď boli hlavné zberné radiálne komunikácie ako Hlinská alebo Tajovského obchaté, tak skracovali sa tieto cestu. Z toho dôvodu sme pristúpili k zmene organizácie dopravy, či už formou primárne upokojenia cestnej premávky, zaviedli sme plošnú zónu 30 pri škole Vendeli na Javorku školskú zónu a taktiež samozrejme niektoré ulice, ktoré vzhľadom na tok vozidiel, ktoré sa zatiaľ premiestňujú, sme zjednosmernili a vytvorili sme taký komplexný systém organizácie dopravy. Úpravy ešte nemajú finálnu podobu. Zmeny čakajú ešte Rudnajovú ulicu. Momentálne na ulici Alexandra Rudnaja, ktorá je tiež veľmi frekventovaná, tak nielen zmenou organizácie dopravy tým, že zavedieme zónu 30, donútime tých vodičov, aby spomalili, ale na ulici Alexandra Rudnaja budú aj osadené modulárne, veľké, vyvýšené priechody pre chodcov v troch miestach, ktoré vlastne donútia vodičov spomaliť svoje vozidla. A na tej práve školskej zóne na ulici Vendeli na Javorku budú ešte osadené tzv. Vankuše na vozovke, ktoré spomalia vodičov. Zmeny sa dotknú aj jednosmeriek. Na viacerých z nich už značky upozorňujú účastníkov cestnej premávky na povolenú jazdu cyklistov v oboch smeroch. Áno, v rámci princípu udržateľnej mobility a tým, že mesto Žilina podporuje cyklodopravu ako alternatívny udržateľný spôsob, tak cyklisti budú mať v jednosmerkách možnosť jazdy v oboch smeroch. Takou samozrejme dôležitou novinkou je, že cyklotrasa H2, ktorú sme minulý rok vybudovali na Solinkách, práve v roku 2022 dobudujeme aj cez túto oblasť až v smere do mesta na ulicu Antona Bernuláka. Katolícky veriaci slávia 1. januára, teda Nový rok, ako Sviatok Panny Márie Bohorodičky, ktorý pripomína dôležitú úlohu Márie v dejinách spásy ako Matky Syna Božieho. Bohorodička je titul, ktorým prvotná cirkev poctila Pannu Máriu na konci 3. storočia. Vyjadruje sa ním skutočnosť, že Mária bola Matkou Božieho Syna nielen ako človeka, ale aj ako pravého Boha. 1. januára je Sviatok Panny Márie Bohorodičky. A hoci je to v občianskom kalendári začiatok roka, začiatok cirkevného roka začína už adventom. Tento deň si pripomíname významnú dogmu katolíckej viery, ktorá sa ustanovila na Efeskom koncile v roku 431. Teda, že Mária nie je matkou Ježiša Krista ako človeka, ale už od počiatku ako Božieho Syna. Preto začíname možno aj ten občiansky rok práve tým, že si pripomíname tú najdôležitejšiu ženu v katolíckej cirkvi, a to je Panna Mária. Občiansky nový rok býva medzi ľuďmi plný prianí a predsavzatí, no pre cirkev je to čas, kedy by sme mali viac pomáhať iným a modliť sa za ich spásu. Platí síce zákaz používania pyrotechniky mimo Silvestra, ale mnohí nedisciplinovaní občania tento zákaz nerešpektujú a porušujú tak zákon. V tomto období trpia naši štvornohy miláčikovia. Psíkov vtedy netreba púšťať z vodítka, aby sa nesplašili a pri venčení zvýšiť opatrnosť. Pokiaľ sme v byte, kde sa nemám šancu vyvarovať tomu, ak neberiem do úvahy to, že môžem stále toho psíka zobrať proste aspoň na ten čas von, niekde mimo nejakú civilizáciu, tak najideálnejšie zabrániť svetelným efektom, čiže minimálne nejako zastrieť žalúzie alebo zatmiť celkovo ten byt, pridať televíziu alebo pridať rádio, aby som reálne dokázal nejako rozrušiť tie vonkajšie zvuky. Ak bývam aj na dedine, možno niekam ďalej proste trošičku odísť. Každopádne určite by som ako odporúčanie nešiel v tom čase venčiť. Podobne náročné to majú na prelome rokov aj kone. Tie majú dokonca ešte lepší sluch ako psi. Petardy sú pre nich pomerne veľký stres. My máme takú výhodu, že sme trošku ďalej od ľudí, takže tie petardy sú tak ďalej, ale stalo sa nám, že niekedy aj tu strieľajú delobuchy. Kôň je také stadové zviera a cíti sa v bezpečí, keď je pri iných koňoch, alebo keď má možnosť utiecť. Takže pokiaľ sú tie petardy a ten kôň je vonku vo výbehu, tak on má pocit, že môže utiecť a ešte je so svojimi kamarátmi, tak sa cíti relatívne v bezpečí. Jasné, že je to pre neho stresujúce, ale len sa tak akože pozrie do diaľky, vyhodnotí, že to nič nebolo a nie je taký vystresovaný. Na upokojenie zvierat je možné použiť aj utlmovacie prostriedky.
Tie sa využívajú ako pri psoch, tak aj pri koňoch. Existujú rôzne preparáty, dokonca na prírodnej báze, ako napríklad bachové kvapky, ktoré sa dajú kúpiť v lekárni, dokonca sú ľudia, ktorých priamo vyrábajú. Existujú aj nejaké firmy, ktoré dokážu predávať tieto kvapky. Sú určené práve na Silvestra a pracujú na tej báze, že mali by toho psíka viac ukludniť. Nie je to určite žiadna chemia, nič podobné. Ja osobne s ňou a s týmito kvapkami skúsenosti mám a bol som veľmi spokojný. Neriešil by som práve zastaralé metódy, ako sú napríklad veterinárne sedaliny a podobne, ktoré robia práve to, že paralizujú telo psa, ale mysel zostáva čistá. Čiže ten psík sa bojí a reálne miesto toho, aby sa ešte mohol niekde schovať pod vaňu alebo do pelechu alebo do klietky, zostáva nehybne na zemi. Rieši sa to tiež niekedy takými uspávacími pastami, ale to nie je príliš vhodná možnosť, pretože ten kôň ten stres prežíva, lebo to ho iba vlastne ustlmí, že nemôže sa hýbať. Teraz si predstavte, že sa niečoho bojíte a ešte sa do toho nemôžete hýbať. Takže to je ešte väčší stres v konečnom dôsledku. Máme dobré skúsenosti s takými bachovými kvapkami. Tie pôsobia ako na mentálnu stránku toho koňa, ako na jeho psychiku. Sú vlastne také, že ten kôň je kľudnejší, ale neberú mu tú možnosť pohybu. Alebo teda, že on není uspatý, ale tie bachové kvapky pôsobia na to, že je taký väčší flegmatik. Viac ako 35 betlehemov z rôznych období vystavuje Považské múzeum v Žiline, a to v Sobášnom paláci v Biči. Pod názvom Poďme všetci do Betlehema. Ide o unikátnu výstavu, ktorá láka každoročne mnoho návštevníkov. Keďže pandémia zasiahla na pár týždňov aj kultúrny život na Slovensku, múzeum sa ju rozhodlo predložiť. Na výstave v Sobášnom paláci v Biči je momentálne vystavených 40 betlehemov. Tieto betlehemy sú zapožičané aj z iných múzeí. V prvom rade tam vystavuje Považské múzeum zo Žiliny ako organizátor, ktorý si zapožičal výstavy ešte z Vlastivedného múzea v Považskej Bystrici a taktiež z Kysuckého múzea v Čadci. Tieto betlehemy v podstate podávajú obraz o tom, z čoho konkrétne sa vyrábali betlehemy v domácom prostredí, teda ľudoví výrobcovia. Zachytávajú betlehemy drevené, šupolienkové, keramické, zo skla, taktiež z prútia. Zobrazenie betlehemu ako biblického príbehu o narodení Krista sa v priebehu storočí menilo. Popri tých kostolných sa stali obľúbenými aj betlehemy v domácnostiach. Postavy sa postupne zmenšovali od životnej veľkosti až k malým soškám. Špeciálnym druhom boli prenosné betlehemy používané pri obchôdzkach. Mnohé z nich ponúkajú pestrý pohľad rozmanitých materiálov a techník. Medzi také zaujímavé betlehemy patria napríklad prútené, ktoré Považské múzeum v Žiline v zbierkach nemá. Tieto sú doplnené figurkami z dreva, čo si teda vyrábal samotný autor, alebo druhý prútený betlehem je dorobený s figurkami, teda dotvárajú atmosféru figurky zo šúpolia. Rôzne betlehemy sú novšie, nepatria teda medzi tie historické, predovšetkým sú to také tie keramické, ktoré návštevníci budú mať možnosť vidieť vo vitrínkach. Niekedy tie betlehemy, môžeme povedať, hraničia už aj s gíčom, ale asi je to otázka vkusu, že či sa človeku páči viac to tradičnejšie, alebo už takéto viac farebné, moderné. Samotná výstava, ak to pandemická situácia dovolí, bude návštevníkom Sobášneho paláca v Biči sprístupnená až do konca januára. Viac informácií o prehliadkach a otváracích hodinách nájdete na webových stránkach múzea. Futbalový klub TJ Jednota Bánová zastrešuje kategórie od prípravky cez mladších a starších žiakov až po dorastencov a mužov. My sme sa s Michalom Molnárom pozreli na to, aké mali mladšie kategórie futbalový rok. Výsledkovo tak prípravka v podstate oni hrá len turnaje a tam sme radi, že chodia na tie turnaje, že hrajú, že súťažia, že sú takí súťaživí tí chlapci a že aspoň majú nejakú zápasovú prax, aj keď tam samozrejme výsledky nejde, ale hrajú, to je po nich podstatné. Čo sa týka mladších žiakov, mladší žiaci skončili prvý bez prehry, v podstate kráľujú tej súťaži, čo už je asi druhý alebo tretí rok u nás. Starší žiaci takisto majú rovnako bodov ako prvý, neprehrali ani jeden zápas, dva razy iba remizovali, čiže tam náš je cieľ postúpiť do druhej ligy. Momentálne hráme tretiu ligu. Čo sa týka dorastencov, tam hráme tretiu ligu. Mladší, starší žiaci, dorastenci
A tam sme spokojní, v podstate tá súťaž je asi maximum, čo môžeme momentálne v Banovej hrať. Druhá liga pre nás, západ, východ, čo je rozdelená, bohužiaľ není, čo sa týka cestovania hrácky ani finančne. Takže my sme rádi, že ten Duras sa nám trocha posunul proti minulým rokom do vyššej súťaže a že trocha, že dúfam, že bude z toho aj nejaké ovocie, že tí chalani vlastne tam budú napredovať a budeme ich môcť pomaly sťahovať do Ačka. My sme v posledný deň pred lockdownom v závere novembra zavítali na tréning mladých futbalistov. Tých následne čakala ďalšia nútená pauza od športovania. Musím povedať, že pokiaľ sa dalo aj v tých skupinách po piatich, sme stále jednoducho trénovali. Pokiaľ bola najmenšia možnosť trénovať, tak my sme trénovali. Ja neviem, koľko sme to zime, ja si to už nepamätám, ale možno mesiac, dva netrénovali. Ale potom stále sme sa snažili. Samozrejme, keď prišli potom mesiaci, tí chalani boli úplne niekde inde. Zase sme ich museli povedať do toho naštartovať. V Bánovej vkladajú nádej do budúcich generácií. Veria, že sa im stávka na mladšie ročníky v budúcnosti vráti. To gro, čo sme tu založili pred 7 rokmi, čo sme založili prípravku, že konečne nebudeme musieť kupovať hráčov, ale že aspoň nejakých hráčov dokážeme vychovať a tým si nejako pomôžeme. Áno, je tu veľa šikovných chlapcov, len dúfam, že keď príde puberta alebo ďalšie veci, že sa na to nevykašľú, že nebudú ani iné záujmy, že sa stále budú venovať futbalu a že naozaj klub ako my Banová niečo z toho budeme mať. Majster Slovenska v maratóne na horských bicykloch Tomáš Višňovský opísal, ako to u nich vyzerá na Vianoce. Sviatky sa u niekoľkonásobného šampióna nesú v tradičnom duchu. Čo sa týka napríklad večere, tak je to klasická kapusnica a zemiakový šalát a kapor. Budeme mať určite oplatky a med, to si vždycky natierame, že som ešte babkám hovoril, aby sme boli dobrí ako ten medík, takže toto sú také základné tradície. Tréning nepôjde na vedľajšiu kolaj ani počas sviatkov. Tomáš ich plánuje stráviť aktívne. Vždycky mám nejakú aktivitu, minimálne nejaký beh alebo na bicykel, záleží podľa počasia, ale snažím sa to tráviť aktívne ten čas. A inak tomu nebude aj na Silvestra. Prvý zahraničný víťaz českej MTB série Kolo pro život plánuje aj aktívny záver roka. Opäť to bude formou nejaký aktivity, či už pôjdeme možno na ski alebo večerný s čelovkou, alebo si zabehať. Takže všetko tak aktivnejšie. Čo by si prial úspešný pretekár do ďalšieho roka? Aby už táto pandémia troška odišla, aby sme mali už trocha viacej kľudu a viacej pohody. A s tým si myslím, že prídu aj ostatné veci, čiže aj troška bude viacej pozitívneho myslenia a všeobecne taká pohoda. Zažila by som asi hlavne to, aby sme držali čo najviac spolu, pretože to nám môže najviac pomôcť a aby sme boli voči sebe korektní a hlavne myslím si, aby sme sa aj navzájom ako ľudia mali radi.